Žena porodí 17 detí súčasne, pri príjmaní po pôrode sa zrúti v slzách. Pár na ostrove Erhodos vlastní malý podnik, ktorý spolu založili, aby hľadali lepšiu budúcnosť pre seba a svojho štvoročného syna. Žena, ktorá sa volala Catherine Bridges, porodila na klinike pre plodnosť naraz 17 detí. Otehotnela ako 34-ročná a tak sa na prijatie druhého bábetka pripravovali s veľkým nadšením a tvrdou prácou, aby jej aj napriek obmedzeným finančným možnostiam ponúkli to najlepšie. Dvojica však zostala bezradná, keď sa dozvedela, že čaká 17 detí. Išlo o viacpočetné tehotenstvo, nevedeli, ako znesú náklady na uživenie tak veľkej rodiny. Napriek starostiam a ťažkostiam sa nechceli vzdať, držali sa viery v Boha, aby zostali presvedčení, že sa im nejako podarí postúpiť a že ich ratolestiam nebude nič chýbať. Počas rozhovoru matka povedala, keď som sa dozvedela, že budem mať 17 detí, bola som šokovaná, ale aj tak ďakujem Bohu, pretože viem, že Boh ti nedáva to, čo ty nevieš zvládnuť. Vytvorila tak svetový rekord vinšpirovaný mnohých žien k viere v Boha počas tehotenstva a pôrodu. Správa sa rozšírila cez Facebook. Bolo to úžasné, vysvetľuje doktor Jack Morrow, ktorý žene pomáhal s celou operáciou. Deti stále prichádzali a prichádzali a prichádzali a prichádzali. Človeče. Dlho. Toto bola moja posledná splátka, dodáva znechutenie. Catherine Bridges a jej manžel sa dlhé roky pokúšali o dieťa a minulý rok sa rozhodli využiť lekársku pomoc kliniky pre plodnosť na ostrove Erhodos. Proces oplodnenia bol rozhodne úspešný, keďže pár dostal celý vrch 17 krásnych a rovnakých detí. Pár už vybral chlapčenské mená so zjavnou myšlienkovou kontinuitou: James, Jakob, Jarod, Jarvis, Jason, Jeffrey, Jeremy, Jerome, Jesse, Jimmy, Joachim, Jonathan, Jonas, Joseph, Julian, Jimbo a prekvapivo, Dart Porkinus. Museli by ju previesť do nemocnice, aby mohli kontrolovať tehotenstvo, ale nemali by potrebné peniaze na zaplatenie nákladov, v prípade, že by sa deti narodili pred očakávaným dátumom v 40. týždni tehotenstva, museli by predpokladať, že náklady na hospitalizáciu na novorodeneckom oddelení. Našťastie, 17 detí je v dobrom zdravotnom stave, rovnako ako ich matka, a čoskoro budú môcť navštíviť svoj domov. Jeho prípad sa stal virálnym na sociálnych sieťach, zdieľajte ho.